novembra zverejníme s Arnikou prvý diel podcastu Mesto pre život, v ktorom sa venujeme územnému plánovaniu, rozvoju mesta a participácii v kontexte prebiehajúcej klimatickej krízy. Podcast má 5 častí. Rozširovanie letiska Václava Havla, pražská zeleň, pražské brownfieldy, územné plánovanie a účasť verejnosti. Okrem faktov a rozhovorov s odborníkmi v podcaste zaznejú aj konkrétne tipy a triky, ako sa do plánovania mesta zapájať. We'll be right back.